Vítejte pri sledovaní správ v 2. júnový deň roku 2021. Epidemiologická situácia v krajine sa zo dňa na deň zlepšuje. Ministerstvo zdravotníctva dnes informuje o 287 nových prípadoch nakazenia a eviduje 9 úmrtí. Uvoľnené opatrenia umožnili otvorenie pohostinských objektov do polnoci a inšpekcia neevidovala väčšie priestupky. Novinové stánky znovu môžu byť nepretržite otvorené a niektoré mestá vrátili do cestovného poriadku aj nočnú službu verejnej prepravy. Na otázku, kedy bude povolené organizovanie svadobných veselíc a zábav s väčším počtom ľudí, zatiaľ nemožno odpovedať. Povedal epidemiológ Branislav Tiodorovič a zopakoval, že je pre organizovanie veľkých festivalov potrebné zaočkovať aspoň polovicu mladých ľudí. Tým rýchlejšie nadobudneme aj kolektívnu imunitu, ktorá si vyžaduje 70% občanov, kde sa okrem očkovaných osôb započituje aj obyvateľstvo, ktoré prekonalo COVID-19. Na piatok 4. júna sa v inštitúte Torlak začne s výrobou ruskej vakcíny Sputnik V. Turizmus sa tiež prebúdza. Ministerstvo turizmu uzaviera dohody o uznávaní digitálneho certifikátu s čoraz väčším počtom krajín. V tejto chvíli sú to Grécko, Maďarsko, Turecko, Slovensko a Zjednotené arabské emiráty. Ide o certifikát s údajmi o očkovaní proti COVID-19 a o výsledkoch testovania na prítomnosť koronavírusu, ktorý si už stiahlo vyše 130 tisíc ľudí. Osoby, ktoré plánujú cestu do zahraničia, ho môžu získať po zaregistrovaní na portáli e-úprava a zvolení položky digitálny zelený certifikát. Po doručení na internetovú adresu žiadateľa si ho treba vytlačiť alebo zachovať v mobilnom telefóne. Od zajtra ho bezplatne budú vydávať aj vyše 200 pôšt v Srbsku. Prezident Alexander Vučić, premiérka Anna Brnabičová a ministri Nikola Selaković a Alexander Vulin hovorili dnes s delegáciou v Republiky Srbskej v čele s predsedníčkou Željkou Cvijanovićovou a predsedajúcim predsedníctva Bosny a Hercegoviny Miloradom Dodikom. Na konzultáciách o vymenovaní nového vysokého predstaviteľa v Bosne a Hercegovine zdôraznili, že Republika Srbská nemôže prijať nanucovanie žiadnej osoby do tejto funkcie. Valentina Inska by na tomto poste mal vystriedať nemecký kandidát Christian Schmidt, no podľa hosťujúcej delegácie ide o porušovanie zákona, takže by toto rozhodnutie nemalo platiť. V navrhnutom riešení ich hostitelia podporili a prisľúbili pomoc v realizácii. Tiež počiarkli, že od zajtra sa bezplatne budú môcť v Srbsku zaočkovať všetci občania Bosny a Hercegoviny. Dialóg medzi Belehradom a Prištinou v Bruseli by mal pokračovať 15. júna. V ústretí stretnutiu prezidenta Alexandra Vučića a premiéra Albina Kurtiho s predstaviteľmi oboch strán prebiehajú rozhovory so špeciálnym vyslancom Európskej únie pre dialóg Miroslavom Lajčákom a špeciálnym vyslancom Spojených štátov amerických pre Balkán Matthewom Palmerom. Oficiálne rokovanie s oboma vyslancami je naplánované na zajtra a o budúcnosti Srbska prezident poinformuje občanov v piatok. Švajčiarska spoločnosť Stadler do konca roka Srbsku doručí 3 rýchle vozy. Od februára by mali premávať medzi Novým Sadom a Belehradom, pričom táto polhodinová jazda bude stáť 1000 dinárov. Ohlásil to minister stavebníctva, dopravy a infraštruktúry Tomislav Momirovič a prizvukoval, že z európskych krajín Srbsko v tejto chvíli najviac investuje do rozvoja železničnej infraštruktúry a že tieto projekty podporia aj rozvoj železničnej dopravy v regióne. Hovoril aj o ekologických projektoch. Prisľúbil, že počas nasledujúcich 5 rokov bude až 80% Srbska mať takú komunálnu infraštruktúru a zariadenia na prečisťovanie odpadových vôd, že občania budú môcť piť vodu priamo z riek.
Automatizácia radarových centier vo Vojvodine pokračuje. Ďalšiu zmluvu o realizácii projektu v hodnote 1 400 000 000 dinárov podpísali dnes predstavitelia pokrajinského sekretariátu pre poľnohospodárstvo, vodohospodárstvo a lesníctvo s továrňou ochranných prostriedkov spoločnosti Trial. Vzťahuje sa na výstavbu a vybavenie nových radarových centier Samoša Bajša, ktorými sa automatizácia týchto objektov vo Vojvodine v úplnosti zrealizuje. Pokrajinský tajomník pre poľnohospodárstvo Čedomír Božič podčiarkol, že vojvodinská vláda vyfinancovala až 118 protiľadovcových staníc, ku ktorým teraz pribudne 141 na území Bajše a 130 v Samoši. Ešte stále je otvorená výzva zo strany Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny. Ide o súťaž o autorskú slovenskú divadelnú predlohu pre deti aj pre dospelých. Zapojiť sa môžu všetci dospelí nad 18 rokov zo Srbska. Jeden autor môže poslať maximálne dva divadelné texty, ktoré sám napísal a doteraz neboli nikde publikované. Predlohy treba poslať v troch exemplároch anonymne. V priloženej zalepenej obálke je potrebné uviesť meno a kontakt autora. Uzavierka súťaže je 16. septembra. Všetky bližšie info sú uvedené na internetovej stránke Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny, teda rada.org.rs v záložke výzvy. S cieľom rýchlejšieho doručenia účtov verejný komunálny podnik Čistoťa Stará Pazova umožnil novú službu svojim užívateľom. Je to elektronický účet v digitálnej podobe. Takýto spôsob doručenia účtov sa aktivuje na žiadosť užívateľa a pre aktivovanie tejto novej služby potrebné je vyplniť žiadosť pre doručenie účtu elektronickou poštou, ktorú možno prebrať na stránke čistoťa.sp.rs alebo osobne na pokladniach v Starej a Novej Pazove a v meste Bánovce Dunaj. Zajtra predpoludnie bude prevažne slnečné, popoludní premenlivá oblačnosť, ale bez zrážok. Fúkať bude slabý až mierny severozápadný vietor, pričom najnižšia teplota bude v rozpetí 6 až 11 stupňov a najvyššia dosiahne 24 stupňov Celzia. A je to posledná správa v týchto dnešných správach. Vám vďaka za pozornosť a pekný zvyšok dňa.